Milí moji motoráďaci, toto je Moto Guzzi V85 Tutto Terreno. Dokonca ju máme vo verzii Travel, ktorá má bočné kufre, vyššie plexy, konektivitu v cene, vyhrievané rukovete, čiže úplne sa pýta na dlhšie cesty. A ja ju na jednu takúto dlhšiu cestu vezmem, dokonca presne tam, kde sa narodila. Do mestečka Mandello del Lario v Taliansku, na brehu jazera Como, kde je fabrika, odkiaľ pochádza aj tento kus. To videl môj minuloročný test, aj video, aj článok na Motoraj.sk, tak si možno musel aj pomyslieť, že mi to už trošku hrábka na tú hlavičku, ale V85 je naozaj taký stroj, ktorým si máš užívať život. Nie je to vyslovene veľké cestovné enduro, ktorým by si nejakými veľkými rýchlosťami sa dokázal presúvať krajinou. Je to skôr stroj na užívanie života a toho všetkého, čo ti cestovanie a zákrutky a všetko ostatné, čo sa týka takého motorkového života, ponúka. V85 treba vnímať cez fundament značky Moto Guzzi. Dnes oni majú v ponuke iba jeden jediný motor. Je to vzducháč 850-kový, nemá dokonca ani olejový chladič. Je to dokonca dvojventil, takže vieš, z toho si už odvodiť ten charakter motora. Naozaj toto je jediné také enduro, ktoré má naozaj vyslovene, že retro prvky. A práve preto Moto Guzzi utrpela prechodom na Euro 5 asi najviac zo všetkých značiek, pretože tomu motoru odobral trochu sily. Je naozaj taký trochu pridusený, to je jedna z mála vecí, respektíve to je jediná vec, ktorú sme minulý rok V85-ke vytýkali a dali sme ju do minusov. Inak naozaj je to jeden zo strojov, ktoré už dnes veľmi ťažko nájdeš. Ponúka ti naozaj takú uvoľnenosť, taký veľmi nezvyčajný charakter. Celá tá motorka je v zakrutách naozaj až veľmi vláčná, naozaj dá sa natierať, že ako horúce maslo na horúci chlieb, úplne naozaj. A tým, že má nízke ťažisko, sa veľmi ľahko preklapa v zakrutách. Nezáleží na tom, či je asfalt kvalitný alebo menej kvalitný, ten podvozok to všetko zvláda. Naozaj to všetko, čo dokáže V85-ka absorbovať akékoľvek cesty. TT inak znamená tuto teréno, čo inak v preklade do našej reči by bolo niečo ako všetky terény, všetky povrchy. Takže už len to, od toho si vieš odvodiť, že ako asi je naladený ten podvozok. A V85-ka, no už minulý rok som ju nazval dokonalým motocyklom. La motocicleta perfetta. A žúrka tam bude naozaj veľká, pretože Moto Guzzi oslavuje 100 rokov. Poďme na to! Takže prvá zastávka, je to kláštor Melk, jeden z najdrahších a najväčších kláštorov v Európe vôbec. Ja sa tu zastavím vždy, keď idem okolo, pretože mám k nemu srdcový vzťah. Bol tu totiž to napísaný pôvodný rukopis k románu Meno ruže Umberto Eco. Na základe neho
napísal jeden z najslavnejších románov. Určite sa sem oplatí prísť, pretože je to zhruba 100 km za Viedňou a túto kúsok odtiaľto je aj údolie Vachau. Naozaj veľmi pekné údolie. Popri Dunaji, popri brehu Dunaja, krásne vinohradíky, všetko. Dá sa tu dobre najesť, dá sa tu dobre napiť a toto miesto samotné stojí za to. Je tu nádherná knižnica a nádherné nádvorie. Je to, dá sa tu zabiť akože aj pol dňa, alebo celý deň, alebo prenocovať. Naozaj, že veľmi pekné miesto, takže každému odporúčam sem ísť. No a ja sa dám na V85-ku a idem ďalej. Smer Mandelo. A V85-ku som zobral aj na najvyšší asfalt v Alpách. Je to 2825 metrov nad morom. Sú tu príjemné 2 stupne teraz a ešte pred chvíľočkou snežilo. Práve keď som začal točiť video, tak samozrejme muselo prestať. Hochstolden Tiefenbach, je to kúsok... A je to kúsok od Timmelsjochu, kam práve teraz pokračujem. Nedá sa nalákať tým nižším bodom, kde je aj taký billboard alebo taký rámik, že najvyšší asfalt, najvyššia cesta v Alpách a tak ďalej. Nie, treba pokračovať smerom južne až na koniec tunela a až ten je 2825 metrov nad morom. Určite sa sem oplatí prísť na takéto symbolické miesto. Magické Stelvio, motorrádiaci, presne tak, zobral som V85-ku na Stelvio, jeden z najkultovejších pasov v Alpách a nie je to náhoda, že som tu. Určite si viacerí z vás spomenú, že Moto Guzzi mala aj model, ktorý sa volal Stelvio. Bol to taký ako keby predchodca V85-ky s veľkým 1200-kovým motorom. Všetkým nám je za týmto modelom smutno. Už teraz Moto Guzzi predstavila V100-ku, nevieme sa dočkať, kedy si už vyskúšame. No ale teda tiež tak veľmi symbolicky V85-ku som zobral práve sem. Stretol som tu borcov, čo prišli z Kuwaitu po vlastnej osi. 6 motoriek a 12 ľudí. Neskutočné. Akože užívame si to tu. Napriek tomu, že je trošku zima zatiahnuté, nie je to také typické letné počasie, ale ako také miniatúrne predjedlo toho, čo nás čaká v Mandele. Ja som chalanov pozval do Mandela, oni netušili o tom, že niečo také sa tam ide diať, veľké Guzzi dni. Takže všetci sa tam stretneme a už sa neviem dočkať, sme kúsok odtiaľ. Konečne Mandelo, toto je tá legendárna fabrika, kde Moto Guzzi vyrába motorky už 101 rokov a to je tá príležitosť, pre ktorú som sem prišiel. Naozaj veľká, veľká talianská žúrka, tak si to asi vieš predstaviť. Moto Guzzi je jednou z najdlhšie fungujúcich fabrik na svete, ale celkom určite jej prvenstvo patrí v tom, že nikdy nepresunula výrobu niekam inám. To znamená, že každú jednu Moto Guzzi, ktorú vidíš kdekoľvek na svete, tak určite každá z nich bola vyrobená tuto, v tejto fabrike. Takisto majú napríklad veterný tunel, ktorý otvorili v roku 1950, preto aby zlepšili aerodynamiku na motorkách a to bolo taktiež prvenstvo medzi motocyklovými značkami. Ja som sa dnes bol pozrieť aj v múzeu, kde naozaj majú tie najlepšie, najúspešnejšie modely, úplne prvé modely, neskôr povedzme aj otočilindri, čo bol 8-valec, ktorý v tej dobe točil 12 500 otáčok a išiel 280 km za hodinu. A veľkú väčšinu tých modelov, ktoré som videl v múzeu, tak som potom videl aj tu vonku. Je to naozaj, že žúrka taká talianská, akože ako sa patrí, to znamená
veľa ľudí, teplo, je tu pocitovo takých dobrých 30 stupňov, čo je teda celkom veľký kontrast k tomu, čo som zažil na Hochsoldene alebo na Stelviu. Myslím si, že každý jeden motorkár by mal toto múzeum navštíviť a takisto by som povedal, že každý jeden motorkár by mal aj vyskúšať jednu Moto Guzzi aspoň raz za život, aby pochopil, čo to je taká naozaj taká tá priamočiarosť, taká tá mechanickosť, čo tá motorka ponúka. Málo ktorý výrobca, teda vyskúšal som veľa, veľa značiek, ale málo ktorý výrobca dnes už niečo takéto dokáže ponúknuť. A práve Moto Guzzi taká bola vždy. Ona nikdy sa nejako oportunisticky nehrala na nejaké upravovanie podľa nejakých trendov alebo modernosti alebo niečo také. Vždy ponúkala veľmi rovnaké modely, ponúka ich dodnes a naozaj ja si myslím, že na rozšírenie obzorov pre motorkára, ktorý povedzme nikdy Moto Guzzi nevyskúšal, tak na rozšírenie jeho obzorov by si ju mal vyskúšať a potom uvidí naozaj, by som povedal, že úplne iný rozmer motorkovania. Motorradiaci, som šťastný, že som tu naozaj, idem si ešte trošku užívať kávička, vínko, nejaká cigaretka na brehu jazera, no Dolce Vita! Na žurke v Mandele sa stretli fanúšikovia Moto Guzzi doslova z celého sveta a vládla tam až prúdko rodinná atmosféra. Mne už potom nezostávalo nič iné, iba sa pomaly vydať na cestu naspäť domov, lenže počkaj, ešte mám zo pár slov k V85-ke. La motocicleta perfetta. Minulý rok už som toho dosť nahovoril do videa, aj napísal do článku. Nechcem sa veľmi opakovať, ale treba si to vyskúšať, Moto Guzzi, každú Moto Guzzi si treba vyskúšať. Je to úplne iná motorka, než ktorékoľvek ostatné. Napriek tomu, že ona je nabitá modernými technológiami, tak cítiš, že ten hardware, aj to všetko, je ešte taká naozaj stará škola Moto Guzzi. Keď vymeníš z vody, alebo aspoň koncovku, pocítiš to ešte viac, ešte priamočiarejšie. Mimochodom, V85-ka, alebo respektíve Moto Guzzi všeobecne, sú jedný z posledných, alebo dovolím si povedať, že pravdepodobne aj posledné stroje na tejto planete, ktoré sú vyslovene, že priamočiare, že ty cítiš všetko to, čo sa deje medzi plynovou rukoveťou a tým, ako strihajú ventily, ako lietajú piesty, to je všetko jednoducho, presne ti to prechádza cez mozgovňu a krása, všetko tie vibrácie, jak to na teba pôsobí, veľmi málo strojov takéto niečo vie dnes zabezpečiť.
Moto Guzzi ti navyše zabezpečuje také veci, ktoré sa nedočítaš ani v tlačených katalógoch, ani na internete. Napríklad už len praskanie tých zvodov. Keď zastavíš a ten motor s tými zvodmi chladnú, tak ten motor tak krásne praská a puká. To naozaj zažili iba motorkári, ktorí jazdili, povedzme, že v minulom tisícročí. Našťastie medzi nich patrím a to je niečo tak nádherné, keď sa vrátiš domov alebo niekde počas cesty zastavíš na nejakom horskom priechode alebo kde a počuješ ten motor pukať a praskať. Však to je nádhera, nádhera. V Mandale som inak videl aj reálne rozjazdenú novinku V100 a dostal som sa aj na miesta, kde som podľa mňa nemal veľmi čo hľadať. Čaute Faberáci, no ale V100 je so svojím novým kvapalinou chladeným motorom niečo ako ozajstná revolúcia pre Moto Guzzi. V100 je úplne nový model s úplne novým motorom, ktorý naozaj teda, že Guzzi to predstavila na svoju storočnicu, tak to bolo extrémne symbolické, pretože on nastavuje niekde tú latku úplne iná. A dá sa iba očakávať, že okolo tohoto motora postavia aj iné zaujímavé modely. Ja by som bol veľmi rád, keby tam bola aj že 1200, že by potom ten objem zvýšili. Niečo také, ako bolo niekedy Stelvio alebo Grizzo, to boli modely, čo to normálne každého motorkára chytilo za gule, to je asi ten taký spoločenský najpriateľnejší výraz, pretože to boli naozaj motorky za všetky drobné. A za všetky drobné bol aj tento výlet do Mandela. Pre mňa osobne celkom určite trip roka. Domov ma potom čakalo rovných 1000 km cez Švajčiarsko a Rakúsko a počasie mi celkom prialo, tak som si ich spestril prejazdom cez horské priesmyky. Tak ja už som len zo pár kilákov od domu, s V85-kou máme za sebou nádherných 2500 km a ja som ultra happy, že počas týchto 2500 km sa mi len potvrdilo to všetko, čo som napísal a narozprával o V85-ke minulý rok. Naozaj ten podvozok, ten je nádherne vláčny, ten ťa ničím nezaskočí ani na rozbitých cestách, ani na ultra kvalitných cestách. Je to naozaj skvelé vláčny podvozok nastavený aj na enduro a keď prídu krásne okruhové zákrutky, tak užiješ si aj tie. Plus musím vyzdvihnúť perfektne fungujúcu prevodovku s nádherným takým mechanickým prejavom. Jediná výtka je taká, že zastúdená neutrál nenájdeš, no ale to platí naozaj iba zastúdená, ako náhle je vzduchačik zohratý, tak neutrál nájdeš veľmi ľahúčko. Takisto musím pochváliť tie mechanické prejavy motora, to je niečo neskutočne nádherné, keď máš pred sebou tie válce a počuješ to, ako to pulzuje, ako to všetko pracuje, to je nádhera pre motorkára, ktorý má vzťah k mechanike, tak je to naozaj, že balzam na uši. A jediný minus sa mi potvrdil, ten, čo sme už minulý rok v V85-ke vytýkali, a to je zvuk koncovky výfuku, ale to je jednoducho ľahko riešiteľná vec. Proste po prvej servisnej prehliadke po 1000 km vyhodíš prašulky a kúpiš dobrú koncovku, alebo ideálne aj so zvodmi. Zo pár takýchto kúskov som v Mandele videl, boli naložené naozaj že aj so zvodmi, alebo iba s koncovkami. Veľa kúskov bolo aj naložených v ohlincoch a to už sú naozaj že kompletne iné stroje s takým zvukovým prejavom, aký si V85-ka zaslúži. Mimochodom, priemerka za celú túto cestu je 4,7 litra, čo si myslím, že na to všetko, čo sme s V85-kou pokryli, boli tam aj diaľnice, boli tam teda aj tie priechody horské a bolo tam aj rozpálené Mandelo a veľa naozaj takej tej typickej talianskej trafiko, hustej a teda 4,7
7 litra na 850, s ktorou som letal po diaľniciach 160 plus na tempomate, tak je, si myslím, že veľmi uspokojivá hodnota. Takisto musím pochváliť aj Meridiany, Dunlopy Meridiany. Bolo to vlastne teraz prvý raz, čo som ich mohol vyskúšať vo všetkých možných podmienkach, ktoré som pred chvíľou spomínal, a tie sa osvedčili, že skvelo. Naozaj, to sú perfektné pneumatiky. Ja si myslím, že ich veľmi rýchlo obujem aj na svoju súkromnú motorku. Môžem ich iba pochváliť. No a minulý rok, keď som písal test a nakrúcal video o V85-ke, tak som ešte nič nemohol tušiť o tom, že príde V100-ka. Tu som v Taliansku videl aj taký rozjazdený kus a samozrejme ostatné boli také polooficiálne, ešte také nejazdiace. Je to naozaj, že kus stroja, ktorý už načrtáva novú éru Moto Guzzi. Mal by som sa možno ešte tento rok dostať na zahraničnú testovačku, na oficiálne predstavenie V100-ky, budem akože ultra happy a Faberu dopredu ďakujem, že ma na túto testovačku pozve. No a zároveň musím importérovi Fabermoto poďakovať aj za celú túto cestu, že ma pozval do Mandela, že mi umožnil vstup do múzea, do fabriky a takisto do veterného tunela a že mi aj túto V85-ku poskytli a že som ju mohol naspäť zobrať do fabriky a potom naspäť do Bratislavy k dealerovi, tam, kde patrí. Motorradiaci, to je z mojej strany úplne všetko. Díkesko, že nás sledujete, díkesko, že si klikneš aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie videá neunikli. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaues.